Vosa, z mikrofónu sa hlási Vravec. A pre tentokrát som išiel do Viedne, aby ste vy nemuseli. Vystúpil som na Wiener Hauptbahnhof, takže viedenskej hlavnej stanici. Stadiaľ som išiel metrom na stanicu Schönbrunn. Tu už sme v cieli našej cesty. Viedenské technické múzeum. Potom tu máte mapu a prvá zastávka bude... Práve sa mi podarilo nájsť niečo, čo som vôbec nečakal. Tam Formula E. Potom som zistil, že to bol len showcar. Tuto vidíte veľké turbo. Tuto máte pec, v ktorej sa vlastne taví železo. Potom tu je veľké rýpadlo, tá model veľkého rýpadla, s ktorým sa teda rýpu tunely. A hore na ľavo môžete aj vidieť také pôvodné prvotné rýpadla. Potom tu máte model viedenskej mliekárne aj so všetkými prístrojmi, tu môžete vidieť ústroje hnacie. A tu je kabínka z jednej z najstarších lanoviek na svete, alebo minimálne v Rakúsku. Tu môžete vidieť CRT-čkový monitor a tu Apple Macintosh G4, jeden prvý desktopácky počítač od Apple. A tu môžete vidieť ťahač, ktorý je teda možné ho dobíjať teda za cesty pomocou pantografov. A to je všetko. Ako nie je to úplne všetko, ale všetko, čo som natočil, no. Tu som ešte bol na Schönbrunne a stadiaľ som išiel metrom naspäť na Hauptbahnhof. A nakoniec tento masterpiece. Verím, že sa vám dnešné video páčilo, ak áno, nezabudnite mi dať like. A ak nechcete, aby vám ušli ďalšie videá, dajte mi určite odber. A hej, lúči sa Vravec, tak čau!